Takže čaute, vítame vás u ďalšieho videa, tu je dneska Light, budeme otvárať dve casey, Operation Breakout a Gamma Case. Dúfam, že sa zadarí. Prosím, ja som bol dobrý celý rok. Prosím. Volá čo dobré. Prosím, to. Volá čo dobré, nech páči. Nie, nie to dobré, to je zlé. Ale aspoň je toto fialové, no. No, je to pekný skin aspoň. Prosím, ja som bol celý rok dobrý. Nenačítali sa skiny, takže to bude volať čo dobre. Poď. Keď tam preblinky volať čo dobre, ja sa naserem. Ale na konci by mohlo byť... Dobre. Ale pečo? Phobos. To je dobrý skin. Phobos. Ó, jaký pekný. To je z Gamma. Koľko euro? Neviem. Veľa. Field tested. Čakaj. Mohol by sa to načítať aj. Akurát. Ale tak sa pozriem na Steam. Prosím, nech to stojí viac. Nech to stojí viac ako 2 eurá. 2 eurá, určite to stojí viac ako 2 eurá. Nech to stojí viac ako 5 eur. Možno, že to stojí 6 eur, tuším. Prosím. Nie, Phobos, field tested. 2,50. Aha. Okay. Tak ale za to, keď ho predáš, môžeš otvoriť ďalšiu kejsku. Vyskúšam. Na čo ja vím, ale tu už budem otvárať ja. No, víš čo ty budeš otvárať. Počkaj, tak ja to predám a otvoríme si ešte jednu kejsku. Otvoríš si, nie ja. No, dobre, ak myslíš. Ja som ti stiel dať otvoriť. OK, tak ja. Nie, už si povedal, že nie. Nie, tak najprv povíš, že mi nedá 2,49, 2,49, ticho buď. 2,49, predač. Však ale máš ešte 13 centov plus. Neviem. Akú kejsku otvoríš? $39. OK. Mohlo by sa to aj načítať. Už to je. Nie, čo sa to spravil? Čo je to? To je, že kedy s tým môžem tradovať, víš, toto je to. Aha. A teraz tam bude chvíľku černá obrazovka, lebo nemôžem teraz. No a keď si otvoríme z tých... Ja si asi otvorím tu Chroma 2. Otváraš, že ty nie ja. Super, tak sa nepoplač. No, nesúšlo. To už ti kúpil volado? No. No, makaj. Kakaj. Čo je to? Prosím. Víš, Koľko to stojí? 2,20. Je každá iná. Jasné. Za to nie, ja ešte dneska tú kejsku otvorím. No, presne. Čo? Presne mám na tú kejsku. Na ako? Na ten kľúč na Gamma. OK, mám to. Počkať. Chceš ho otvoriť? Môžem. Čo to? Ja si zavriem oči, otvor. Čo? Počkaj, ja dám 3, 4. Prosím, voláš dobre. Nie, prosím, nie, to nie. Dúfam, že to nás pomôže dobre prebliklo. Nie, to fialové prebliklo. Tak, tuším. Či aké to je? Jasné, to mi horšiu vec nemohli dať.
Aspoň tam je tá nálepka. Jaká nálepka, prosím ťa? Statrak? No, to je dobrá nálepka. Prečo mi to... Prečo mi povedá s tým? Pozriem sa, koľko to stojí aspoň.